Nazdar, ideme si rýchlo niečo pofotiť a zároveň ti predstavím svoj nový primárny fotoaparát na kinofilm, ktorý som si vybral po dlhej dobe. Takže foťák, pre ktorý som sa nakoniec rozhodol, je to Nikon F3. Na ňom mám objektív momentálne 35-2.8 a z jednoduchého dôvodu, lebo je to legenda. Je to legenda, ktorá veľa prežila a veľa prežije. A tie vyššie rady som už nechcel kvôli tomu, že je tam príliš veľa elektriky. Takže je na ňo spoľah. Asi nie je lepšia voľba ako toto. Bože, a Leicu, prečo si nekúpil Leicu? No neviem, opýtaj sa kamaráta, ktorý má Leicu, či fotí na tú Leicu. Lebo... Nie, nikto nefotí na Leicu. Nebudem to nejak zaťažovať technickými parametrami, lebo viem, že toto absolútne nezaujíma. Možno čo je najdôležitejšie, je hlavne ten pocit. A pocit z tohto foťaku ja mám taký, že je všetko v poriadku. No ale samozrejme to neznamená, že ten foťak, keď je dobrý pre mňa, bude dobrý aj pre teba. A rovnako ako ja, tak rovnako aj ty by si mal dávať veľký dôraz na to, ako sa ti ten foťak drží, ako sa s ním fotí, aký máš z neho pocit a tak ďalej. Po foťaku mám ešte nedofotený film, je tam Xtra 400, tak si ho poďme teda nejak vyskúšať, je tam ešte nejakých asi 10 fotiek. Tak poďme. Taký žltý kvietok, tak si odfotím žltý kvietok. No. Náhodou poznávaš toto miesto, tak áno, už som tu bol, fotili sme tu s Polaroidom. Poď si pozrieť. Ďalší z dôvodov je aj ten, že mám v pláne pre vás testovať filmy. Bolo by lepšie, keby boli stále fotené tým istým foťákom, tým istým objektívom. Ďalšia skvelá vychytávka, viete dať dole hranol a sa vám odkryje matnica. Teraz vám to ukážem, je to fakt bomba. No tamto sa mi páči, vidíš? Ale idem si to ešte odfotiť ako celok. Ale čo som celým tým videom vlastne chcel povedať? Že nepotrebuješ mať doma plnú policu foťákov, stačí ti jeden. Jeden, s ktorým sa ti bude dobre fotiť, jeden, ktorý sa ti bude páčiť, budeš vedieť ovládať, že hlavne foť. A tam ešte mám nejaké 2-3 fotky, to idem dofotiť. A díky za pozretie, vidíme sa pri ďalšom videu.